práca lejárov je veľmi spojená s ohňom už od ranných čias, od ranného stredoveku a je tam prepletená to poznanie tej chémie, alchymie, metalurgie. Práve v tom 16. storočí sme si predstavili aj mnohé spisy, ktoré sa toho týkali, aj z rozprávaní z vonoliárov súčasných, ako to bolo s tou technológiou. No a na príklade vlastne mesta Košice, kde sme si mnohé tie príbehy často prerozprávali, som pochopil, že aký ten oheň a požiare zohrávali dôležitú úlohu v práci z vonoliárov, pretože jednak oni robili s ohňom ako remeselníci a jednak vďaka požiarom mali zákazky, mohli odlievať zvony. Práve košický historik Richard Papáč, náš kamarát Východoslovenského múzea, nám porozprával ten príbeh, ako to bolo v Košiciach v polovici 16. storočia, keď vyhorelo mesto a ako to ovplyvnilo ten ďalší chod mesta, ako do toho potom zasiahli tie mnohé remeslá, ako to súviselo práve aj s tým budovaním opevnení a aké to malo potom úžasné dozvuky v tom ďalšom rozvoji vlastne a s tým potom súviseli aj naše remeslá. V podstate, keďže požiaru padlo za obeť aj opevnenie, teda aspoň minimálne jedna časť opevnenia, tak Košičania boli nútení v záujme vlastne svojej obrany, keďže polovica 16. storočia bola dosť nekľudnou dobou, boli nútení aj zabezpečiť obnovu opevnenia, ktorá sa diala vlastne v nasledujúcich rokoch. Napríklad máme záznamy v archívnych prameňoch z roku 1566, kedy došlo k vybudovaniu časti opevnenia na, myslím, juhovýchodnej strane a taktiež z mestských kníh, ktoré pojednávajú o súdnych prípadoch, je vidieť, že vlastne mesto využívalo na výstavbu opevnenia, teda aspoň na pomocné práce, aj ľudí, ktorí boli odsúdení za niektoré zločiny menšie. Jednalo sa o mužov samozrejme, ktorí ako trest museli zaplatiť nejakú pokutu, ktorá išla na výstavbu opevnenia a zároveň priložiť ruku k dielu, teda zúčastniť sa stavby opevnenia, kopať jamy a podobne. Poučili sa nejakým spôsobom radní páni? Mesta Košice urobili nejaké opatrenia, aby sa nejaká podobná tragédia neopakovala? Tak myslím si, že áno, aj keď určite do budúcnosti nepredišli ďalším požiarom, avšak žiaden nebol tak ničivý ako tento. Ale v roku 1568 sa radní v spolupráci vlastne s hornorským kapitánatom rozhodli, že v rámci všetkých štyroch kvartálov mestských, teda mesto bolo rozdelené do štyroch štvrtí kvartálov, obyvatelia týchto štvrtí pod velením kapitána Lazara de Švendy majú byť súčinní navzájom pri boji s ohňom. Teda ak v niektorej zo štvrtí vypukne oheň, tak obyvatelia týchto štvrtí okamžite majú zorganizovať svojpomocné hasenie. Taktiež nové povinnosti obdržali aj strážcovia na hradbách, ktorí takisto majú vlastne robiť všetko preto, aby ten oheň zhasili. Teda vidieť, že mesto sa po tomto požiari spojilo, aby v prípade ďalších katastrof dokázalo účinne zasiahnuť. Kolegu Ríša Papáča potom doplnila ešte konkrétne pre kovoremesla a špeciálne pre Košice kolegyňa Uršula Ambrušová z rovnakého Východoslovenského múzea v Košiciach. Povinnosť bola pre všetky cechy, napríklad cechy, ktoré bránili, bolo ich 9 košických cechov, ktoré mali stanovy tzv. Vežového bratstva, ktorých remeslá navzájom ani nesúviseli. Na rozkaz vežového otca každý tzv. Brat z uvedených cechov sa mal dostaviť ozbrojený na stráž veže. Veže mali dôležitú úlohu, takisto aj pri hasení požiarov. Aj táto povinnosť bola pre cechy ťažkým, ale pritom nevyhnutným bremenom, pretože zabezpečovala pokojný rozvoj živnosti a cechov v mestách. Pre zaujímavosť môžeme uvieť, že jednotlivé veže mali mená po cechoch, ktorým bola zverená stráž a obrana počas útoku. Udalosť tak veľkého rozsahu, ako bol veľkonočný požiar Košíc, zostala zachytená aj v legendách. A práve o nich nám porozpráva historik Juraj Gembický. Práve vraj počas veľkonočných sviatkov totiž celý dom svätej Alžbety po západe slnka perie na seba takú zlatú farbu. A to je pamiatka vraj po tom veľkom požiari. V tomto požiari sa steny domu tak roztápali alebo tak ničili pri tom požiari, že ostali žeravé až do rána. A práve preto ten ľud si dosiaľ rozpráva, že tento chrám svätej Alžbety práve počas veľkonočných sviatkov takto žiari a spomínajú sa aj na zvonára Urbana, ktorý zachránil celé mesto tým, že sa obetoval vo veži zvonici, ktorá dnes už nesie meno zvonu, ktorý potom požiari vznikol a podľa niektorých je to meno toho zvonára Urbana, ktorý v tom roku 1556, keď videl, že začalo horieť niekde medzi tou Mesiárskou a Alžbetinou ulicou, tak vlastne zvonil, až vlastne sám uhoril, lebo ten požiar sa tak rozšíril, ako vieme. Čiže tento zvonár svojím hrdinským činom zachránil tým, že stihol zvoniť na poplach, ale zhorel a teda jeho telo sa podľa legendy zlialo spolu s tou roztopenou
zvonovinou, tých horiacich zvonov z tejto zvonice. A keď pozvali po veľkom požiari mnohých odborníkov na obnovu mesta, tak medzi nimi známa zvonoriarská rodina Ilenfeldovcov prišli z Olomouca, dostali k dispozícii kráľovskú lejáreň a tam začali odlievať z tých zvyškov všetkých zničených zvonov. Odliali jeden veľký mestský zvon, ktorý dodnes všetci Košičania, a nielen Košičania, ale aj turisti poznajú ako zvon svätého Urbana, veľký Urban. No a práve títo lejári, keď odlievali zvon z tých všetkých zvyškov, bol tam nejaký problém, nedalo sa, nejak nefungovala tá technika toho odliatia do tej formy a ľudia si vtedy spomenuli, že to bude tým, že vlastne práve v tej zvonovine je duša alebo telo toho obetovaného zvonára, ktorý sa obetoval pre mesto Košice. Takže sa začali modliť, kľakli si ľudia, ktorí boli pri tom, pomodlili sa za jeho dušu a potom už všetko dobre fungovalo a podarilo sa lejárovi Ilenfeldovi, Františkovi a jeho bratovi aj pomocníkom odliať jeden z najkrajších, najväčších, najznámejších, najslavnejších košických renesančných zvonov, veľký mestský zvon, ktorý dnes dostal meno Urban.